poprosiť oboch asi o zhodnotenie zápasu v krátkosti. My sme prišli do Prešova pre každý jeden bod. V konečnom dôsledku sa nám to podarilo. Priebeh zápasu bol vyrovnaný a myslím si, že ten výsledok bol spravodlivý. Tak z našej strany ja si myslím, že nastalo uspokojenie za stavu 3-1, kedy sme mali ešte vyložené šance. Obranca sám medzi kruhmi netrafí ani priestor brány a potom nastalo uspokojenie. Dvakrát sme chybovali, dá sa povedať, to boli individuálne chyby v obrannom pásme, dvakrát nám vyšli od mantinelu až medzi kruhy a Trnava nám strelila 2 góly. Musím povedať, že Trnava ma milo prekvapila svojou organizáciou v hre. Dá sa povedať, my sme chceli vyhrať v tomto zápase, no ale nedá sa nič robiť. Niekedy čím viac chcete, trošku nervozity za stavu 3-3 už potom sa nakopilo na naše hokejky, no a sme radi aj za 2 body. Pán Fabián, ten jediný bod, ktorý ste tu vydolovali v Prešove v konečnom vyúčtovaní, ako má ten sen? My sme vedeli, že Prešov bude kvalitatívne na tom určite lepšie. My máme veľa mladých chalanov, zapracovávame ich do mužstva. Ja hovorím, že má cenu zlata, ale sme spokojní s tým. Pán Tomko, ešte nás čaká Michalovce a Detva v najbližších zápasoch. Čo si sľubujete od týchto stretnutí? Čo si sľubujem? Tak tieto mužstva nás preveria, že určite nás preveria, že kde máme ešte chyby, na čo musíme pracovať, pretože myslím si, že Michalovce a Detva patria k tým top mužstvám v prvej lige. Možno aj náš prístup k tým zápasom je trošku iný, tak ako bol aj v Spišskej. Nebol som úplne spokojný. Vyhrali sme síce v Spišskej Noexi, ale ten prístup taký nebol ešte taký, aké by sme chceli. Takže uvidíme, my sa pripravíme na tieto zápasy, vieme približne, čo nás tam čaká a musíme sa vyhorovať, hlavne musíme zvládnuť obranné pásmo.